Romanka, čo tu máš na ruči? Tvého syna. Našeho syna. Našeho syna. Našeho krásneho syna. A možno ešte aj hladného syna. Vyzerá, že by cucal. No, a jak? Je celou ruku na E. Vysmiatý tíňanek. No. Spí, dieťatko, spí, že mamka varí slíže, syrové, makové, perky lekvárové, syrové, makové, perky lekvárové. Spí, dieťatko, spí, že aspoň jeden sníček kúpi ti mamička v meste medovníček. Kúpi ti mamička v meste medovníček. Spí, dieťatko, spí, že mamka varí slíže, syrové, makové, perky lekvárové, syrové, makové, perky lekvárové. Spí, dieťatko, spí, že aspoň jeden sníček kúpi ti mamička v meste medovníček. Kúpi ti mamička v meste medovníček. No a teraz sa ide spinkať, lebo obidvaja sú unavení. Jeden, druhý. Teraz vám posielame pozdrav od Andrejka a chcem vám niečo povedať. Chcel by som pozdraviť rodinu Rosíkovú, rodinu Šingliarovú, potom samozrejme Gonžurov a Trávničkovcov. Je mi dobré, spinkať by som chcel stále. Pred chvíľkou sme tu mali porodnú asistentku, skontrolovala ma celého, povedala, že som úplne v poriadku, zdravý chlapec. A teším sa, keď sa s vami všetkými budem môcť stretnúť osobne. Tak, teraz som už unavený, už som toho povedal veľa, musím sa vyspinkať. Ahojte!